O čo? Vikinka? Viki? Aká si veľká? Aká si veľká? Taká veľká, taká krásne, áno. Taká veľká. Taká veľká. Taká. Aká si veľká? Taká. Taká veľká. Pozor. Táta, taká. A povedz hop. Hop. Povedz hop. Hop. Haďa. Dej sa, optička. Ukáž, čo robí bábika. Ukáž, kde musíš stlačiť bábiku. Že čo robí, ukáž. Stlač bábiku, stlač. Stlač bábiku, stlač. No stlač bábiku. Tam má očko. Kde má očko bábika? Ukáž očko, očko, áno. Ničko. A nožtek? Nožtek má kde? Kde má nožtek? Ukáž, kde má nožtek. To je očko a nožtek? Nožtek? No, to není nožtek, to je moja nožtek. Stlač bábiku. Stlač bábiku. No stlač ju. Aha, Viki. Dáš loptičku bábike? Daj loptičku bábike. Nesvieti, a chceš, aby svietilo? Musíme silnejšie buchnúť. Tak, a svieti. A zatancujeme táta. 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 No sa tak hýbe a spieva táta. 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 A teraz táta. Táta. Zatancuj. Táta.